Chceš vedieť, prečo nikto nechce byť brankárom? Pretože musíš byť trochu blázon, aby si hral na tejto pozícii. Keď si malý, každý chce dávať góly, nie ich chytať. Ale bez brankára nemôže žiadny tím uspieť. Útočník môže premrhať 10 šancí a nikto mu nič nepovie. Ale keď brankár spraví jedinú chybu, z ktorej padne gól, všetci sa otočia proti nemu. Práve preto táto pozícia vyžaduje neuveriteľnú mieru odvahy. Brankár je ten, kto sa hádže do striel letiacich obrovskou rýchlosťou. Ten, ktorý sa nebojí skočiť pod nohy útočníkovi v plnej rýchlosti. Brankári sú tichí hrdinovia. Takže keď na budúce uvidíš kľúčový zákrok, nezabudni, je to najmenej docenená, no zároveň najdôležitejšia pozícia.